Milí naši diváci, po týždni opäť vítajte pri sledovaní tentoraz poslednej májovej premiéry Levockého týždenníka s poradovým číslom 22, ktorá sa bude tentoraz niesť v športovom duchu. Presvedčí vás o tom aj náš úvodný skrátený prehľad reportáží, ktoré sme pre vás na dnes pripravili. Top udalosťou uplynulého týždňa boli medzinárodné cyklistické preteky Orle Nations Grand Prix, ktorých tretia etapa začínala v historickej Levoči. V oddychových zónach pri cyklochodníku v polovici mája zrejme rukou profesionála záhadne zmizli odpadkové koše. V rámci kontrolného dňa mali možnosť poslanci mestského zastupiteľstva vidieť takmer finálnu podobu zrekonštruovaných miestností Levockej renesančnej radnice. Spomedzi nich sa stropnou výzdobou vyníma nikdajšia Špilenbergová lekáreň. Po trojročnej prestávke sa opäť konali ľahkoatletické preteky starších žiakov základných škôl a 8-ročných gymnázií z celého okresu Levoča. Olympijský festival detí a mládeže za pekného letného počasia opäť priniesol nielen búrlivú atmosféru, ale aj skvelé výkony malých športovcov. Levockí futbalisti v predposlednom domácom zápase s Tepličkou bojovali o 3 body, vďaka ktorým by zakotvili v kľudných tabuľkových vodách. K nerušenému sledovaniu vám prajeme dobrý obraz a čistý zvuk.